5 rokmi 12. decembra vletěla do slovenského éteru Europa 2 a priniesla maximum muziky, zábavy a energie. Oslavte to spolu s nami. Exkluzívna premiéra videoklipu Nikto od Kaliho. Dobrý večer! Nikto nás nemôže zaradiť. Nikto ideme so svojím rytmom. Nikto ale fakt díky moc zaradí. Máme ich v piči všetkých, nás nezajímá fakt nikto. Nejsme tu na to, aby sme dobili svet, jebeme na trón, ho nechceme. Tam, kde sme teraz, sme náhodou pri sám, dostali sme sa sem nechcene. My sme sa hrali a chceli zabaviť, to ostatné všetko je bezcené. Netušil som, že ich naserie amatér, čo kúka na rozprávky kreslené. Dominika Mirgová! Ahoj! Odchádzam, neviem, či není to chyba. Možno nesprávna sa za mňa vydá. Možno nesprávny je krok, ktorý robím. Časom mi dojde, že bez teba zhorím. Ďakujeme, zo srdca vám ďakujem. Banská Bystrica. Tak poďme súťažiť, potrebujeme dva páry. Star! Ústavy! Ktorá z vás je najprv single? Ruky hore. Nech sa páči. Druhé vajíčko. Aké to bolo byť v ľadovom rozkroku? Strach. Slečna, nech sa páči. Ďalší kondom. Štart! A my ostatní pozbudzujeme Banská Bystrica!
the process. Dámy a páni, toto je posledná vec tohto večera. Ja vám želám dobrý odchod domov hlavne, ale dobrý pocit dúfam, že máte z dnešnej party. Pozdravujem vás všetkých. Dobré ráno. Europa 2 SK. You are watching Glue TV.